Základom kresťanstva, základom zmyslu toho, prečo my chodíme do zboru, do církvy, prečo sa hlásime ku kresťanstvu, sú dve základné veci. Prvý, prvá základná vec je vzťah k pánu Ježišovi. No, mohol by som hovoriť k pánu Bohu. Ja hovorím k pánu Ježišovi Kristovi, tvojmu osobnému spasiteľovi záchrancovi. A ten druhý je vzťah k tvojmu blížnemu. A ten najbližší vzťah k tvojmu blížnemu, vieš, to je najbližší tvoj, tvoj blížny, tvoja manželka, tvoje, tvoj muž, milá sestra, to je najbližší blížny. A, a tu musíš, viete, a kráľovstvo Božie nefunguje v manželstve tak to, čo my hlásame, to, čo, to, čo rozprávame, tak to nie, proste jednoducho, to je prázdne. Kráľovstvo Božie začína medzi, vo vzťahu muža a ženy. Pozor, to nie je založené na chémii, nie je založené na nadržanosti partnerov, to je založené na vernosti vzťahu, ktorý je... Boží, poviem ešte takto, božský Boží vzťah. Je to vzťah, čo nemôže, nemôže roztrhnúť, nemôže zničiť choroba, nemôže zničiť ani pohroma, nemôže nič zničiť. Jednoducho, kde ty si verný svojej žene, kde žena ti je verná, aj keby sekery padali, prepáčte, že to takto hovorím, a keby všetko uhynulo okolo teba, proste tam je ten, tá základná buňka kráľovstva Božieho. Ak hľadáte kráľovstvo Božie, choď do svojho domu a spýtaj sa muža alebo ty, sestr, ty brat svojej ženy prežívame kráľovstvo Božie medzi sebou. Ak nie, tu ho nenájdeš. Sem ho len donesieš. Ešte raz, kráľovstvo Božie neprebýva v modlite kráľovstvo Božie neprebýva v schromaždeniach, ale kráľovstvo Božie prebýva v našich vzťahoch doma, v prvorade, a potom toto kráľovstvo Božie prinášame do spoločenstva veriacich Božieho ľudu a tam jednoducho je tá sloboda ducha, pretože proste prežíva slobodu ducha žena, muž, to prežíva celé to spoločenstvo a tam sa to zľaďuje. Tu, tu dostávame, to, viete čo je jedno zromaždenie? To je tankštelle, to je, to je stanica na, na, na tankovanie auta. Vy keď sem prídete, natankujete a kráľovstvo Božie musíte prežívať vo svojich, vzťahoch, vo svojich najbližších vzťahoch. A ja vás veľmi prosím, viem, čo hovorím, toto nie sú táraniny, to je celo životný môj zápas a musím vám povedať, že mám tak, tak špatný a tak hnusný charakter ľudský, že ja toľko bojujem voči tomu svojmu starému, hnusnému Aleksandrovi, že to si vy neviete predstaviť. Vy si myslíte, že tu je vzácny brat, ale keby ste videli, že koľko hnoja z neho pán Boh vyniesol, z špiny a, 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 nezriadenosti a nezladenosti a, a neporiadku z mojho srdca. to, čo má cenu, je to, čo vykonal Kristus v mojom živote. Nie to, čo teraz vidíte na vonok. Telo nič neosoží. E, moje slova, hovorí Pán Ježiš, je duch a život. A tie slova je treba, aby sa stali skutkom a pravdou, aby sa stali telom, aby, aby, aby tie slova prežívali v pravde, a v skutočnosti v tele. A keď nebudú, no tak budeme prežívať všeličo iné, len nie kráľovstvo Božie. Dobre, takže, neviem, dáva to zmysel, je to kostrbaté, jak, jak... no ale je to chlieb, viete, keď zlomíte chlieb, tak on nie je taký, proste on je, on je svieží, on je kostrbatý, ale, ale má tú živú vôňu.